ste, čo cítite a ako ste sa rozhodli. Takže moje rozhodovanie bolo veľmi ťažké a zdlhavé, pretože mne nezáleží na vzhľade, ani na rodinných pomeroch, ani na povahe, pretože som zástancom toho, že človeka treba milovať takého, aký je. Pre mňa je dôležitá výška. Výška bankového konta. Vôjdem do triedy, ucítim smrad, voňavky, spreje a nejaký čat. Ach, ty smrádi, mali zase tanec. Kurník už je slovina, tak poďme na vec. Na hodine len jedia a pijú. Nové topanky mi obdivujú. Pýtam sa, čo to teda byť? Ja som vás chcela len niečo naučiť. Tancovať, spievať a byť na javisku. No doteraz sa hrajú na pieskovisku. Všetci vedia, že majú iskru. Kto mi zobral tú červenú fixku? Zas musím spočítať vymeškané hodiny, lebo ráno nevedia vyliesť pod periny. Písomky a testy, to mi radosť robí. Stratená generácia dnešnej doby. Ich vražedná zbraň je mladosť, ale pravdu povedia.